Roblox je len detská hra. Tak prečo potom niektorí hráči kričia, udierajú do stola a majú nervy, ako by prehrali niečo skutočné? Každý, kto niekedy hral Roblox dlhšie než pár minút, pozná ten pocit. Si blízko výhre. Ostáva posledný skok, posledný hráč, posledná sekunda. A potom chyba, lag, pád. Niekto ťa zabije tesne pred cieľom a v tej chvíli cítiš hnev, ktorý nedáva logiku. Veď je to len hra, nie? Lenže práve tu sa väčšina ľudí mýli. Roblox minihry nie sú vytvorené len tak náhodne. Veľa z nich je postavených presne na emóciách, ktoré držia hráča v napätí čo najdlhšie. A najnebezpečnejšia emócia zo všetkých nie je radosť. Je frustrácia. Prečo? Pretože frustrácia núti mozog pokračovať. Keď prehráš úplne ľahko, často hru vypneš. Ale keď prehráš tesne pred výhrou, tvoj mozog dostane pocit, že na budúce to určite dám. A práve to je dôvod, prečo hráči hrajú znova a znova. Napríklad obihry. Vieš, koľkokrát hráč spadne tesne pred koncom? Presne v momente, keď už cíti výhru. To nie je len náhoda. Vývojári chápu jednu vec. Čím bližšie si k cieľu, tým viac emócií cítiš. A potom príde rage. Možno si to všimol aj ty. Niekto ťa zabije v PvP hre a ty si povieš, ešte jedna hra, potom ďalšia a ďalšia. Nie preto, že sa zabávaš, ale preto, že chceš späť pocit kontroly. To je psychológia ega. Keď prehráš v Roblox hre, mozog to často nevníma len ako obyčajnú prehru. Vníma to ako útok na tvoju schopnosť vyhrať. Preto sú niektorí hráči extrémne toxickí. Preto kričia do chatu. Preto nadávajú. Nie kvôli hre samotnej, ale kvôli pocitu bezmocnosti. A teraz si predstav toto. Hráš napínavú minihru. Hudba sa zrýchľuje, ostáva pár hráčov. Každý skok môže byť posledný. Srdce ide rýchlejšie, ruky sa potia. A potom spadneš kvôli jednej malej chybe. Tvoj mozog si ten moment zapamätá silnejšie než 10 normálnych výhier. Preto si veľa hráčov pamätá rage momenty viac než samotnú zábavu. Emócie vytvárajú spomienky. A silný hnev je jedna z najsilnejších emócií vôbec. Najhoršie je, že Roblox hry často fungujú na pocite takmer. Takmer si vyhral, takmer si prežil, takmer si dal ten parkour. A práve slovo takmer drží hráča v hre. Preto vieš mať nervy aj po hodine hrania. A úprimne, veľa hráčov to nechce priznať. Tvária sa, že im je to jedno. Ale potom ich zabije camper alebo failnú posledný level a zrazu cítia čistý rage. Ak si toto niekedy zažil aj ty, daj like, odber a pošli toto video kamarátovi, ktorý má nervy pri Roblox hrách väčšie než pri reálnom živote. A do komentára napíš, ktorá Roblox hra ti zničila nervy najviac. Možno Tower of Hell, možno Bed Wars, možno Doors. Každý hráč má tú jednu hru, ktorá ho psychicky ničí, ale aj tak ju stále zapína. A teraz prichádza najzaujímavejšia časť. Niektoré Roblox hry sú doslova postavené na tom, aby si prehrával. Znie to zle, ale je to pravda. Keby hráč vždy vyhrával, hra by bola nudná. Potrebuješ chaos, náhodu, pocit nespravodlivosti. Pretože práve to vytvára emóciu. A emócia vytvára závislosť. To je dôvod, prečo si niekedy po rage kvitneš a o hodinu hráš znova. Tvoj mozog nechce len výhru. Chce uzavrieť frustráciu. Chce dokázať, že na to máš. A čím viac prehrávaš tesne, tým viac cítiš potrebu pokračovať. Roblox to pochopil dokonale. Krátke hry. Rýchle retry. Okamžitá akcia. Žiadne dlhé čakanie. Len emócia za emóciou. Výhra, hnev, nádej, rage, dopamín, znova. A možno práve preto sú Roblox minihry tak nebezpečne návykové. Nie preto, že sú dokonalé, ale preto, že dokonale pracujú s tvojou hlavou. A teraz úprimne. Ktorá Roblox hra ti naposledy zničila nervy tak, že si chcel vypnúť mobil alebo počítač? Napíš ju do komentára.